Zabudni na dubajské čokolády, čo chutia jak presladený luxus. Toto je fresh, čavnaté a chrumkavé jahody, ktoré si zamiluješ. Začínam klasicky. Jahody umyť, osušiť a nech číhajú bokom. Do panvice ide kadajf, ja nedávam žiadne maslo, nech to chrumká poriadne a nie je to masné. Keď sú zlatisté, šup s tým do misky, pridám pistáciovú a sezamovú pastu a premiešam. Potom jahody opatrne celé zababuším do kadajfu a šup do chladničky. Zatiaľ si na pare roztápam mliečnú čokoládu, horkú akú len chceš a chutí ti. Ja som to skombinoval. A prichádza finále. Cukrová vata na obalenie. A bum! Finálny kúpel v čokoláde. A šup znova do chladničky. Toto je Dubaj, čo má chuť, nie len marketing. A teraz sleduj. Nezabudni, ulož, zdieľaj s kamošom, čo sníva o Dubaji a ukáž mu, že lepšie máš doma. Sleduj pre ďalšie jedlé luxusy.